Máme turnaj vlastne v hokejbale. Máme tu 5 družstiev. Družstva sú z mládežníckeho klubu Podolinec. Potom je tu z Centra Mlhov času. 2 družstva sú Ačko a Bčko. A jeden mládežnícky hokejbalový klub. Ďalej tu máme základnú školu Lomničku. Dobre, tak jednička s 5 nastupuje. Takže tento projekt, ako ja poznám už niekoľko rokov a vnímam to ako veľmi dobrú príležitosť, najmä teda pre mládež, aby už tak, ako vlastne to vyplýva aj z toho názvu, že zober loptu, nie drogy, napríklad nesedeli za počítačom a možno sa nevenovali aktivitám, ktoré nie sú prospešné pre ich život, ale venovali sa naopak športu a aktivitám, ktoré sú pre nich dobré. Turnaj ako súťaže deti, ja to viem ako aj skúsenosť ako riaditeľ Centra Mlhového času, že vždy deti, keď proste súťažili, tak mali oveľa väčšiu zájem o krúžok, ako keď sa nesúťažilo. Takže ja si myslím, že toto, čo robí vaša organizácia, je veľmi dobré a vlastne toto je motivačné a myslím si, že ešte väčšia motivácia ísť do krúžku, proste robiť niečo so sebou. Viem, že navštevujete aj teda obce, kde je prevažne väčšia časť rómska. A tu by som povedal, že tam sa už v dnešnej dobe často viem, že stretávame aj napríklad s fetovaním, alebo aj tam sa už dnes dostávajú drogy a je potrebné sa tomu dosť venovať, keďže tie deti v tých rómskych osadách často sa vychovávajú sami a nevychovávajú ich rodičia. Čiže vidím v tom, ale samozrejme to platí aj pre bielých dnes, alebo teda pre bielých, pre tú majoritu, hlavne v tomto potatranskom regióne.
Deti vlastne majú možno vždy takú motiváciu a pýtajú sa stále, že kedy bude turnaj a že kedy budeme hrať, že toto ich tak vlastne tak nabudilo vlastne decka, že stále sa ma pýtajú, že kedy nejaký nový turnaj, takže si myslím, že aj rád s vami spolupracujem, že stále, že by sme vytvárali nejaké nové projekty, stále nejaký iný šport.